Vitajte, dnes sa hlásime ďalšou epizódou. Naše dnešné testovacie vozidlo je úplne nové BMW Radu 5 Touring v elektrickom prevedení eDrive 40. Ostaňte s nami. Šiesta generácia BMW Radu 5 Touring prichádza s luxusným a športovým dizajnom, obsahuje množstvo digitálnych inovácií a priekopnícke systémy autonómnej jazdy. Pripomeňme si aj nejaké technické údaje. Vozidlo s dĺžkou 5060 mm, šírka vozidla 1900 mm. Výkon tohto nášho vozidla vo verzii eDrive 40 250 kW, čo znamená 340 koní, zrýchlenie z 0 na 100 km za hodinu za 6,1 sekundy. Naše testovacie vozidlo obohatené je s balíkom M-Sport paket v prekrásnej farbe Oxid Grey, individuál zliatinové disky v rozmere 21, vonkajšie lišty v chrómovom prevedení, panoramatická sklenená strecha, ktorá zvýrazňuje dojem z priestrannosti interiéru. Nové BMW Radu 5 Touring ponúka viac priestoru, cítiteľne viac miesta pre nohy, ramená aj lakte, samozrejme to aj na zadných sedadlách a k tomu prichádza aj optimalizovaný akustický komfort v interiéri. Ak je vozidlo plne nabité, poskytne vám dojazd 560 km podľa VLTP, čo je podľa mňa ideálne aj pre každodennú jazdu, ale aj na dlhšie trasy. Čo sa týka nabíjania, cez AC nabíjačku dokážete nabiť vozidlo s výkonom 22 kW za 4,2 hodiny. Najrýchlejším spôsobom nabíjania s jednosmerným prúdom DC nabíjacou stanicou s výkonom až 205 kW vám umožňuje nabiť batériu z 10% na 80% za neuveriteľných 30 minút. Nové BMW Radu 5 Touring nám ponúka batožinový priestor s kapacitou 570 litrov s možnosťou pri sklopených sedadlách až 1700 litrov. Dúfam, že sa vám naše video páčilo. Pre podobné videá nás sledujte na sociálnych sieťach. Vidíme sa na budúce. Ahojte.